tu sa vraciame na Zvolenský zimný štadión tesne pred začiatkom šlágra 43. kola, alebo jedného zo šlágrov. Typo z Extraligy domáci hrajú proti Dukle Trenčín. Dueli dvoch tradičných tímov. Ale šmykol sa trenčiansky brankár a z toho môže byť nebezpečenstvo pred jeho svätyňou. Obrana teraz pomohla, rýchlo sa tam vrátil Lukáš Pavkovček, stále ale Zvolenčania vpredu. A teraz je to šanca, gól 1-0 pre Zvolen, McPherson. V 7. minúte z prvej vystrelil, no ešte asi nebol celkom brankár Karjalainen. Tak upokojený. Samozrejme, tento moment trošku naštrbil jeho psychiku. Videli sme ten pád, snažil sa o nejakú rozohrávku rýchlu. Spadol, pošmykol sa, nešťastný moment a bolo vidno, že na tej psychike nebol v ideálnej pozícii. Vančok vystrelil. No a tam bol tvrdý náraz. To, že je tam Hendrik Švec. Myslím, že áno, nepríjemný moment. Myslím si, že nebol na ten súboj pripravený, ale uvidíme, čo povie rozhodca, ale z môjho pohľadu sa to nezdalo ako faul. A to bola chyba z Valenčanov, ktorú mohol potrestať Finke Tunen. Stále Trenčania, Akeret prihráva Heclovi. Hecl vracia Akeretovi, jeho rana. No a puk je na bránke Ráma, ktorý mal teraz šťastie, pretože pár centimetrov chýbalo, aby prepadol ponad hornú žrtku. A ju dostal. No ale puk mu utiekol a Zvolen ide dopredu. Takto to bude veľká šanca pre Miloša Kelenena a napokon ešte pre ďalšieho z jeho spoluhráčov. A ako to vyhodnotia rozhodcovia? Iba. No a teraz sa Mikuš pekne uvoľnil na pravej strane. Zvolen už je v pásme. Kupka. No a opäť idú dopredu, opäť v oslabení, únik zvolenského tímu, tak Trenčín to nezvládá, zaslúžený trest, 2-0 pre Zvolen, Kelenen, tento raz to už vyšlo, fú, asi sme prekvánili tie trenčianske presilovky, dopredu ich hrajú dobre, ale čo stvárajú na modrej? Áno, podobné zaváhanie, ako sme videli v tej prvej presilovej hre, keď zaváhal Akert, ale znova sme pritom videli Kelemena, ktorý má pravdepodobne dobrý cit na to, kde sa má postaviť. Naozaj vycítil šancu získať puk. Tuto vidíme Lukášovi Pavkovčeku, myslím, že to bol, vypichol mu puk a svojou rýchlosťou ukázal, že naozaj. Kelemen. Ale opäť iba ku starostovi. Trenčiansky kapitán vystrelil a brankár Ram chvíľu, ako by nevedel, kde má puk. Prvé dve nedopadli. Podľa ich predstav, tak možno do tretice. Všetko dobre, Akeredová strela, gól! 1-2, Trenčín znížil. Už to muselo prísť, lebo štatistiky nepustia. Tak naozaj, teraz potvrdili štatistiky. Každú štvrtú, myslím, že podľa štatistik by mali vyžiť. Dneska je tretia, takže možno, že ešte zlepšia tie štatistiky. Ale tu sme videli, Eckert nejak neváhal. Znova musíme pochváliť Lukáš Pavkovček. Vidíme, akú dôležitú rolu hrá v týme. On naozaj znova vyhrá tie buly. Jednoduchá prihrávka na Eckerta, ten neváhal, poslal to dáma. Teraz ale ďalšia šanca pre Zvolen, opäť Nutinen, ešte McPherson, gól, nie! Napokon to bolo do žrde, to je neuveriteľné, z akej pozície teraz McPherson neskoroval. Justin Lemke, výborne mu vzal púd jeden zo Zvolenčanov, to je šanca pre HKM. Zakončoval Patrik Marcinek, opäť tá dravá mladá formácia. Pavkovček, skúša to, spätnou prihrávkou, výborne brankár Ram. Opäť Rado Vondra, vľavo má Betkera, napokon sa rozhodol nahadovať na bránku, tu odrazený k Betkerovi, jeho prihrávka k Mikúšovi, ktorý zakončoval. A dobre, čiare Melankon, jeho strela, to nebol gól, ale odrazený puk. Jeho strela do sloniaceho hráča, ktorého to poriadne boli, Vondra je na jade, tak dúfajme, že tam nebude nič zlomené, pretože padol na ľad, ani nedokorčuľoval na striedačku. 15-15 prihrávka. Akeret môže vystreliť, Diva to naznačil. A gól! Predsa to Trenčinu vyšlo a opäť je to Kale Akeret. Ale znova vynikajúca pasáž Trenčanov. Áno, hralo sa nám vyše 3 minút bez prerušenia. Naozaj, ja som chcel pochváliť hru Trenčina v útočnom pásme, lebo tam je vidno, ako náhle beci majú pri modrej čiare, ako zhadzujú ten puk poza bránu. A tam majú, to je proste nacvičený herný signál, kedy ten hráč popred brány ide si prebrať
a tak nejak rozťahnutú brániacu štvoricu alebo peticu. Zvolenskí mladíci a teraz Kelemen ide do breaku, jeden už takto premenil, opäť nedal, pretože trafil žrť. Robin rámpu nezachytil, šťastie pre neho, že Sádecký na ní nedosiahol, ale ešte ním mieša Švec a dorážka Trenčanov na dvakrát, Sádecký tretíkrát. Gol z toho nebol, Mastinica možno bude. Na druhej strane Švec. Dostal sa až k strele, to bolo veľmi dobré. Takmer vypýtal faul od Zuzina. To bola strela, ktorá narobila problémy brankárovi Ramovi od Redika. A Keret. A tečovaná strela, Pavkovček tam mal hokejku. Pekná spätná prihrávka, gól Trenčína. Redik 3-2 pre Duklu, dokonalý obrat. No ale tá prihrávka spoza bránky. Tak to bola nádhera. Naozaj, ale znova to vyplynulo z toho, že Dukla Trenčín naozaj veľmi dobre forčekuje. Naozaj je tam zvolenský hráč, majú veľký problém v rozohrávke. Tie puky chodia hlboko za bránu, tak jak sme mali možnosť vidieť teraz. A tam myslím, to bol Redik, ktorý teraz vystihol ten moment. Beriša prihrá Redikovi. Tak. Beriša, áno, a Redik už potom pekným takým zavesením pod hornú žrtku k prvej tyčke. Okuliar tam má, takisto spoluhráčov v tandeme, šanca pre Trenčín. Puk nie je v zvolenskej bránke. Redik to vyskúšal zblízka.